vás pri mojom ďalšom videu a dnes to bude poradí druhý unboxing v tomto roku, čiže pyrotechnika na Silvestra 2016-2017. Je to objednané zo stránky 1001 for. Balík není veľký, stále okolo niečo 50 €, ale sú tam drahšie veci a ideme rovno na to. Dáme si balík na bok a budeme to vykladať. Začneme prvou vecou, čo tu máme, a to je maličké petardy EC05, 30 kusov balení od firmy George. Tieto petardy mám veľmi rád, sú podľa mňa dosť kvalitné. Sú to prakticky malé FP3, máme 3 balenia. Ďalšia vec, čo tu máme, je znova od firmy George a sú to petardy Explosive 1. Sú takéto maličké, veľkosťou možno tak minimálne väčšie od Black Petard Mini, čiže 40 kusov balení. Ďalšia vec, ktorá tu je, sú petardy Boar. Je to od nejakej poľskej firmy, neviem čo to je zač, ale sú to proste takéto klasické triangle, 20 kusov balení. Na tieto triangle som zvedavý, ešte som to nemal. Uvidíme. Ďalšia vec, ktorú tu máme, je dymovnica na dymáček. Je to hustý biely dym, koľko to dymí, to vám neviem povedať, ale proste máme 5 kusov. Uvidíme, videl som na to nejaké videá, vyzeralo to celkom fajne, tak som zvedavý. Ďalšia vec, ktorú tu máme, sú síce už otvorené, lebo som skúšal, unboxing je natáčaný trošku neskôr, ako mi to prišlo, ale sú to petardy Dragon Boom, ktoré som si neobjednával. Poslali mi ich miesto petard FP3, ale nevadí. Dragon Boom som ešte nemal, takže aj to ma potešilo. Predposledná vec, ktorú tu máme, je delová rana Profi od firmy Pyromoravia. Proste klasická delová rana. Máme tu 3 kusy. A posledné, čo tu máme, je niečo, na čo som sa úplne najviac tešil. A to sú Cobry 6 od firmy Di Blasio Elio. V jednej je 28 g výbušnej zlože, 3 kusy balení. Sú to drahšie petardy, ale proste chcel som ich. Cobry sú Cobry. Tak to vyzerajú. Zo všetkého budú videá. A to je teda všetko z tohto menšieho unboxingu. Takže ja vám ďakujem za pozretie videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike. Budem vďačný za odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Let it go, make my body go, make our bodies higher.